Dobrý deň, lidičky. Ako môžete vidieť, nový vzhľad. Takže od dneska ma môžete volať Jeffrey Dahmer z Vyšu. Proste som slepý jak patron, som zistil, a uvedomoval som si to čím ďalej tým viac, takže máme okuliarky, odteraz šoferujeme na inteligentného. Takže tak no. Ideme cvičiť cicky, prsíčka a poriadne to vymágame. Vyzerá to s veľkou pravdepodobnosťou, že budeme normálne push-pull leg cvičiť, ak sme cvičili 3+1, lebo som si všimol podľa mojich tréningov, že viacej som progresoval na pushy a pully v tej rotácii po nohách, lebo tam bol vlastne deň navyše, voľna. Takže uvidíme, jak to vypáli dneska. Ak tam bude rovnaký progres, ako tam bol z útorka na piatok, tak to asi necháme tak, jak to bolo, ale aj tak by som mal tie aduktory trošku akože posunúť, lebo tak, jak mi práve Lukáš, veľký Lukáš, že kvadricepsy sú dobré, hamstringy sa tiež dajú, len tie aduktory proste tam ako keby chýbajú a tým pádom tá noha vyzerá menšia, ako by mohla byť, hej. Takže uvidíme, no, čo to tam dáme. Priznám sa, nie som nejako akože vo svojej koži, ani včera, ani dneska, takže dosť sa premáham, aby som vám niečo hovoril a moc veľa vtipkov tu asi ani nebude, ale tak, čo, nie každý deň je nedeľa, či jak sa to hovorí. Ale proste chcem ten tréning poriadne odmakať a keď mám vás po ruke, tak proste makám viac, som zistil. A aj teraz som mal napríklad nohy v nedeľu a nebol to taký hardcore, ako to zvykol byť ani zďaleka. Áno, z veľkej časti aj preto, lebo s vysokou pravdepodobnosťou pôjdem nohy ešte vlastne aj na pozajtra, nie len v nedeľu a teraz to prekopeme tak, ako to bolo naspäť. Ale aj tak nemal som tam taký ten drive, taký ten chtíč a vôbec som si tie nohy tak neužil, ako keď som s vami, takže myslím si, že s vysokou pravdepodobnosťou budeme minimálne 3 zo 4 tréningov leg dayov akože natáčať, lebo no je to bieda bez toho, akože fakt je to bieda, no. Proste chlapské ego, no chcete sa ukázať pred ľuďmi, hej, takže asi nejak tak, no. Opäť mi prišla správička ináč od niekoho, koho vôbec nepoznám, že sa mu veľmi páči môj content, za čo som vám veľmi vďačný a hlavne teda vám, čo pozeráte tento dlhší content, lebo ten povrchný Instagram je veľmi, veľmi zavádzajúci a nemám ho vôbec rád. Ak mám byť úprimný, aby som si najradšej zrušil celý Instagram a nepridával tam absolútne nič, no len ako vás sem dostanem, hej? Ako? Proste ten Instagram je dobrý na to, že tam spravím nejakú vytrhnutú vec z kontextu, krátku, ktorá ľudí nejako chytí a proste dovedie ich sem, hej? Takže ten YouTube bohužiaľ veľmi, veľmi nedoporučuje akože maličkých tvorcov na tej nástenke a tak, hej, takže čo už, no, treba to vydržať. Všimli ste si, aké je vonku krásne počasie? 11 stupňov, konečne mám zimnú bundu na sebe, konečne nebudem vyzerať, že sa neprezliekam na týchto videách a tak, paráda, super, bomba, špica. Ešte stále uvažujem, či budem aj cvičiť v tých okuliaroch alebo nie, lebo poviem úprimne, že vo fitku je to veľmi, veľmi zlé, akože čo sa týka môjho zraku. To také umelé, žlté svetlo mi robí fakt zle. V 7.7 je to ešte celkom v pohode, ale u nás v Urbane ma tak neuveriteľne bolia oči, už len z toho, že som v tom a trénujem niekoho, že ja fakt som si potreboval po každých 2 hodinách dať aspoň trošku pauzu, čo som mal tréningy, lebo no unavovalo ma to nesmierne, hej, takže som si povedal, že dosť, stačilo. A vybral som celkom taký štýlový rámik, čo poviete ináč. Také ku hodinkám, nech sa to hodí pekne. A hlavne som chcel niečo také, čo dám aj k obleku bez problémov, ale zároveň aj k teplákom, hej. Lebo 90% času vlastne som v teplákoch, ale sem tam sa proste vyskytí nejaká oslava, svadba jedno s druhým, takže asi nejak tak, no. Ale cvičiť ich asi nebudeme, je to škoda, neboli úplne najlacnejšie, takže to nebudeme pokúšať vôbec. A tak, no.
Čo vám poviem ešte? Povedzte. Inak zase som sa opustil trošku v strave. Už finišuje objem, tak mi úplne je bez toho a chcem si to ešte užiť, kým to sa trošku dá. Včera bol Kung Pao a taký škoricové hniezdo nejaké to bolo, sme si dali s rekordníkov na poli, ale mal som len 2150 kalórií okrem toho, takže zase až taký prepal to nebol. Ale bolo tam niečo navyše, takže inak asi mám veľa intolerancií podľa mňa na stravu a podobne, lebo teraz vlastne aj mami nezistili histamín a má veľmi, veľmi podobné príznaky ako ja, čo sa týka celkového života. Potom keď je nejaké zlé veci a ja to fakt cítim na sebe, že keď jem mimo svoj jedálniček, tak je to problém. Je to fakt problém, akože ja dostávam sa dlho naspäť. Včera som o 3:00 zjedol to Kung Pao a nebolo tam ani veľa mesa, ani nič, len proste zelenina z rýžou a boh vie ešte čo možné, všetko za sajrajty. Nejaké psy, netopiere. A normálne som jedol ďalšie jedlo asi až večer okolo 7:00 a úplne rozhádzané trávenie. Takže tak. No dobre, sme tu. Taký nudnejší pokec asi predpokladám, ale tak čo, sú aj také dni a bohužiaľ no, taký je život, taký je fotbal, ak sa hovorí. Kapito, čaute. Cvik číslo 2. Čakal som na ňu asi 10 minút, takže trošku som aj vychladol a znervóznel, ale nevadí, je to zase dáme do serky. Chcel som povedať, že dnes sa mi tu absolútne nechce byť. Som tu čisto len z povinností a najradšej by som bol doma na gauči a nie vo fitku. Proste fakt, dneska cvičím len za to, lebo proste mám cvičiť, lebo mi vyšiel tréning. Ale absolútne žiadna motivácia tu nie je, hej, takže nečakajte, že budete stále namotivovaní cvičiť. Proste aj ja, človek, čo žije preto, aby cvičil a milujem to najviac na svete, proste nie každý deň sa mu chce aj namotivovaný cvičiť, hej. Ale presne tá disciplína je to, čo oddeluje tých ľudí, čo majú výsledky od tých ľudí, čo nemajú výsledky. Hej, teda jedna z tých vecí. Takže len toľko. A poďme kurva zídnúť to aspoň 10 krát, lebo mám nervy. Pičaďa. Ani ten pack deck, ani toto nebolo úplne technicky na 100% a som z toho úplne vedomý. A ani to nechcem ísť na 100%, proste dneska potrebujem mať nervózny tréning, takže tak a na budúce nebudeme progresovať váhy alebo opakovanie, ale techniku. Vybavené. Poďme, kurva.
Fuj. Zase 2 plus, takže... Dobre, push pull legs to istí, normálne 3 plus 1. Fuj. Trochu ma mrzí, že to takto dneska blbo vyšlo, že práve keď natáčam, tak mám takú náladičku. Akože ja ju zvyknem mať pravidelne také raz za 3 týždne, že fakt tu nechcem byť, fakt chcem byť len doma. A aj teraz sa teším na to proste už kedy skončím. Ale čo už, no aspoň je to real, aspoň vidíte, že proste takéto sú tie situácie a nie každý tréning som vysmiatý a srandičky a kokocinky, ale z niektoré tréningy fakt trpím. Takže bohužiaľ. A to som ešte po rest day, hej, takže... No nič. Prihodil som 5 kg, lebo vlastne minulé už som dal 10 a tento cvik nepotrebujem viac ako 10 fakt, takže poďme na to, uvidíme čo to dá. Že tu som nezhoršil techniku, lebo tu som to len tlačím hore dole. A minulý týždeň. A 5 kg hore, takže... Dobre no. Možno to nechce, nie práve pretakujem do hnevu a tým pádom som silnejší. Bomba, nie? Dvanásky nie sú, tak poťažkáme 15-ky na opačky, uvidíme, čo to dá. To je veľa, fuj. Máme druhú, ideme. Musím povedať, že tie desiatky mi prišli ako papier v ruke úplne po tých 15-kách, aj som s nich chcel progres. Že asi ostaneme na tých 15-kách, aj keď to bolo tak viac. Lebo tie desiatky išli fakt dobre. No dobre, poďme to pretrpieť, jedna serka tu, máme 30 a pálime domov.
Áno, viem, že som vám hovoril, že na všetko chcem ísť len jednu sériu, dobre, niekde maximálne dve, ale zrovna triceps je pre mňa sval, ktorý ty nevieš vymyslieť viac ako toto a už v ktorej pozícii robíš toto je úplne jedno pre mňa osobne, hej. Takže dáme si takúto extenziu, čo som kúkal od Johna Jewetta, tým, že tie lakte som mal také labilnejšie nedávno, tak som trošku experimentoval a tu necítim nijak tie lakte vzlom, hej, takže dáme si asi tu 3 serky a pôjdeme domov a nebudeme zbytočne vymýšľať a riskovať niečo aj s tými lakťami. Tu sa cítim úplne bezpečne, takže ideme na vec, idem to zdvihnúť 12 krát a odchod. No, trošku sa posuniem, dobre? Nech tam je napätie stále. Dlhá serka, 12 opakovaní, ale tak minule bolo 11, čo narobíš, no? Druhá bude iba 10 a tretia asi 8. Je mi ne. Tu ešte zrujnujem. Kde som? Aha. Takto. Dobre. Jedna a hajde. Objemovkár. Pohode na objem, nie? Na to, že končíme objem vlastne. Čakal som to horšie úprimne, ak mám byť úplne úprimný, lebo veľmi rád papám, ale ten minikat nám veľmi pomohol. Takže paráda. Neprežrajte sa zbytočne. Jo, máme docvičené. Poslednú serku som aj zabudol natočiť, priznám sa. A natočil som aj posing, ale asi to nedám vonku, lebo proste pri týchto tréningoch nemám absolútne žiadnu pumpu. A proste necítim sa komfortne na to, aby som to pridával vonku. Hlavne keď to natáčam cez telefón. A tak no. Toto mi trošku vadí na tých tréningoch, že nemám proste tú pumpu, ale zároveň cítim sa, že rastiem, silniem evidentne, takže asi to funguje, len ako keby ten konečný cieľ bude asi dosiahnutý skôr, ale priebeh toho dosahovania toho cieľa nie je taká zábava. Ak som to dobre vysvetlil, aké mám z toho pocity. No ale o čo nám ide? O výsledok, nie? Či nám ide o to vlastne užívať si tú cestu naplno? No. A toto je presne
rozdiel u mňa medzi low volume a high volume. Že high volume ma neuveriteľne baví, ale neprogresuje na tom tak, ako na low volume. A teraz čo ideme robiť? Alebo možno, že sa nasypem ako hovado tak, že budem aj ten high volume vedieť regenerovať. Čo vy na to? Dohoda? Ale nie. No, neviem proste, je to také zvláštne. Každopádne prišla mi jedna myšlienka v šatni do hlavy, chcel som vám ju povedať, že ja si ani neviem predstaviť, že by som teraz začínal cvičiť, lebo toľko informácií na internete, každý hovorí niečo iné pomaly, jeden tábor to, potom ešte aj ten jeden tábor vlastne obracia, každý tretí mesiac je niečo dobré, potom je niečo zlé a do kolečka toto, ja by som to mal normálne staviť úzkosti. Akože celé cvičenie je o tom, že prídem do fitka, zdvihnem viac ako minulé, dobre sa najem doma a dobre si oddychnem. A zajtra spravím to isté a napozajtra to isté, potom si možno oddychnem a tak ďalej. 10-15 rokov a budete mať svalnatú postavu. To je celá podstata toho cvičenia. Hej? A samozrejme cvičiť tak, aby si to vládal uregenerovať. A to je celé. Proste, pokiaľ ťa baví si to cvičenie extrémne komplikovať, ako si to komplikujem ja, ako si to komplikujú napríklad ľudia zo science-based scény, tak si to komplikuj. Ale nekomplikuj si to na úkor len toho, aby si, alebo ako to povedať, ale nekomplikuj si to proste tak, aby si mal z toho stavy úzkosti, aby ti to proste robilo trému a netešil sa do toho fitka a podobne. Hej, cvičenie musí byť v prvom rade zábava. Pokiaľ ťa to nebude baviť, tak do toho nedáš toľko, ako keď ťa to bude baviť a nevydržíš pri tom. Takže cvič hlavne tak, aby ťa to bavilo. Jo? A nechcem teraz porovnávať vôbec, že aký prístup je lepší, aký je horší. Dobre, sami vidíte, že ja nie som žiadny science-based hater, lebo sám cvičím do veľkej miery science-based tréning, ale skutočný science-based. Ale mne sa len trošku nepáči proste ten ako keby ten dopad na tých mladých, ktorí teraz začínajú cvičiť. Tí ľudia, čo robia ten content, sú častokrát inteligentní a akože zhodujem sa s nimi. Nakoniec, keď si uvedomia, že to, čo je správne, je správne. Ale napríklad my, keď sme začali cvičiť, tak sme vyrastali na Philovi Heathovi, Colemanovi, Jayovi Cutlerovi a proste strašne sa nám páčili práve tieto monštra, ktoré zdvíhali činky úplne bezhlavo, agresívne a podobne. A tak sme sa učili cvičiť. A potom, napríklad ešte som mal pár tréningov s bývalým kulturistom, ktorý ma naučil cvičiť a vtedy som sa dogrcal na leg day. Akože vtedy som sa dogrcal na leg day, mal som 16 rokov a vtedy som pochopil, že aha, OK. A až teraz sa to ako keby vlastne snažím optimalizovať a mierniť a krotiť. A to mi príde ako keby taký asi ideálny vývoj toho celého. A nie, že vlastne ešte neviem ani poriadne, čo to je grcka na tréningu a už idem optimalizovať. Ale to som teraz samozrejme asi prehnal. Takže do akej miery nemusíte grcať na tréningu, samozrejme, nie je to potrebné k tomu, aby vám narastli svaly. Len tak som proste chcel na to poukázať, že podľa mňa cvičenie niekedy dávno bola o mnoho väčšia sranda ako teraz. Proste prišli sme partia ľudí do fitka, smiali sme sa, dvíhali sme, cvičili sme do zlyhania a ešte ďalej, vynútené opakovania, drop sety samé. A to bola strašná sranda. A teraz všetci strašne ideme optimalizovať, zapisovať, porovnávať sa s minulým tréningom a tak ďalej a náhodou nejaký dropset spraviť a neviem čo. A nehovorím len o niekom inom, ja som taký istý, veď vidíte, ako cvičím, ja tiež sa snažím cvičiť optimálne. A musím vám povedať, že fakt to není taká sranda proste, ak cvičiť bezhlavo, agresívne, proste jak čistý bro science. Takže taká úvaha na záver, no, 5 minútová. Čo je teda vlastne cieľ? Cieľ? Či cesta je cieľ? No? Takže tak, ale nie, samozrejme to, že progresuje človek, je veľký motivátor a je to skvelé a určite ostanem pri tomto, lebo nepotrebujem sa len zabávať v gyme a potom trpieť všade inde a keď ma bolí, zápestia ma bolí, zoslabnem a tak ďalej, čiže zase nemá zmysel ísť hlavou proti múru. Ale je to strašná sranda. Proste ísť do fitka a dať si 15 sérií na hrudník a mať takéto ceciská je proste bomba. Proste Pamela štýl, brutalizmus. Proste bomba. Alebo mať tak napumpovaný chrbát, že máte vyložené proste tricepsy na latissimusoch a takto chodíte. To je úžasný pocit, úžasný. No,
Pritom toto nezažijem, lebo ako náhle docvičím prsia, tak nemám pumpu na prsiach. Alebo teda, dobre, mám trošku cítim, ale kým docvičím ramena, tak už mám, že 0. No a kým docvičím triceps, tak to sa ani nebavíme, hej? To sa ani nemusíme baviť. Takže tak. A to som si dal 12 gramov citrulínu a 6 gramov betalaninu asi. Inak hovoril som vám minule niečo s tým tlakom, že mi trošku zvykne vybehnúť a tak, že ráno ho mám úplne dokonalý a v priebehu dňa sa mi vlastne navyšuje. Tak skúste si pozrieť aj vy, koľko soli príjmate za deň. Dám vám taký tip, lebo napríklad ja som používal soli tak do 8 gramov denne, vyslovene soli, čo je pre športovca v pohode, lenže skúste si pozrieť koreniny, ktoré používate, koľko soli obsahujú. Dámy a páni, ja bežne použijem 12 až 15 gramov, alebo teda tak cca nejakých 12 gramov korenia na americké zemiaky z Lidla, ktoré obsahuje 50% soli. Dobre? Takže ja som nepríjmal 8 gramov, ako som si myslel, ale 14 až 16 a to je akože extrémne veľa. Len z korenín a solí, hej? Akože samozrejme ešte nejaké potraviny majú v sebe sol a tak ďalej. Takže skúste si to aj vy odsledovať, lebo akože není to dobré, aby ste toľko zase soli prijímali, povedzme si úprimne. Sol je veľmi potrebná, ale v zdravom množstve, hej? Takže teraz robím to vlastne, že si zemiačky pekne okorením iba paprikou, trošku gyros korenia tam dám, to má iba nejakých 10% soli, 20 a sušený cesnak to má 0. A osolím si to potom vlastne neskôr, takže a cítim, že sa to, akože aj vidím, že sa to o mnoho polepšilo, takže bacha na to, lebo, no, už som si myslel, že je nejaký problém, a nakoniec není. Takže asi nejak tak. Mám novú kávičku doma, dneska ju idem testovať, len taký problém je, že má iba 6 dní. Dneska je 24 a 18. bola pražená, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 dní má tá káva, to nie je úplne ideálne, akože tých 10 plus je asi také, že OK, ale no čo sa dá robiť proste, tu predtým som minul skôr ako som chcel, mám nejakú ovocnú Brazíliu od B-Cafe, som ináč veľmi spokojný s bezkofeínovými kávami, dekafmi na espresso, fakt, že tá Brazíl, čo tam je, tu som zatiaľ skúšal, na budúce sa chystám na Kolumbiu, tak to mi úplne vynahradí chuť na kávu, je to úplne perfektné, treba to o dosť jemnejšie namlieť, ale keď sa ju naučíte spraviť, tak je to fakt bomba. A zobral som teda od nich aj normálne veľkú kávu teraz, nejakú Brazíl, majú novú, ovocnú. Chuťový profil sú, tuším, že pekanové orechy, nugát, sušené marhule a banán, niečo také. Mal by to byť taký prechod vlastne medzi takou klasickou kávou, lebo Brazília je taká dosť klasická káva a takými novými modernými kávami, no tak uvidíme, dám vám vedieť, že ak by mi to chutilo, idem to teraz dialovať, mám ešte nejaký čas, žena robí papať, nakázal som si 500 g zemiaky, 200 g mäso moja, ona mi to úžasne s láskou spraví, že bomba tutti a nič a pokračujeme v rutine, no neviem, asi ste sa nezabávali pri tomto videu až tak, ako zvykneme sa zabávať. Ale tak aj taký je život, no. Ako vravím, dúfam, že na budúcom videu budem už späť vo svojej koži. A nemám kde zaparkovať, boha! Takže tak. Dobre ľudia, nejdem to preťahovať, lebo kým zaparkujem, tak tu bude asi zase kokos dlho. Čaute.